파란 하늘에 핑크빛 구름 내 손엔 나의 계절 chocolate I'm feeling so good 눈에 보이는 모든 게 예뻐. Ahojte, vítam vás pri novom cestovateľskom vlogu. Tento rok už štvrtom v poradí, ktorý bude tentokrát z Chorvátska, z mestečka Primošten. To je taká naša tradičná rodinná destinácia, kam chodívame od úplného detstva. No a rodičia mi včera v noci zavolali, že odchádzajú a či náhodou nejdem s nimi. Povedali mi to ako taký položart a ja som si povedala, že prečo nie? Pracovať môžem aj odtiaľto, nič ma na Slovensku nedrží, za chvíľu sa sťahujem, tak toho chcem ešte využiť. Takže takto nejako som sa ocitla v Chorvátsku, doslova zo dňa na deň. Za hodinu som sa pobalila a okamžite sme odchádzali. Ak ste ešte nevideli moje predchádzajúce cestovateľské vlogy, tak vám veľmi odporúčam si ich pozrieť. No a ak vás celkovo baví moja tvorba, či už tieto travel vlogy alebo moda, sebarozvoj, čo sú moje hlavné dve témy, tiež sa prihláste na odber môjho kanálu a nezabudnite si zapnúť notifikácie, taký ten zvonček hneď vedľa odberu, aby ste boli upozornení vždy, keď publikujem nové video. Presne po ceste do Chorvátska sa mi podarilo dosiahnuť YouTube milník 10 000 odberateľov, takže hneď ako sme dorazili, sme si na to s rodičmi, ktorí videli, koľko úsilia ma to stálo, pripili a tento mini úspech oslávili. Potom sme si dali obed, no a kým si rodičia dali poobednú kávu, ja som tam zatiaľ našla ubytovanie. Primošten je inak jediná destinácia, kam chodíme takto spontánne a ubytovanie si hľadáme až na mieste. Plus takto v septembri je už po sezóne, čiže sme si boli úplne istí, že určite niečo voľné zoženieme a presne tak aj bolo. Inak posúvam super tip a to, že mnohokrát nájdete rovnaké ubytovania na Bookingu aj Airbnb, ale cez Airbnb sú podstatne drahšie. Ja som to inak ešte trochu vyhrotila a to tak, že som ubytovanie cez Booking len našla, no osobne som tam zašla vyjednať cenu, takže nakoniec nás naše ubytovanie s krásnou terasou a výhľadom stálo namiesto pôvodnej 1000 cez Airbnb len 640 eur na 8 nocí pre 3 ľudí. Potom ako sme sa ubytovali, zašli sme si trochu zaplávať, no a keďže som prvé dni potrebovala nafotiť content v rámci spolupráce s Bomprix, vyžili sme zlatú hodinku a hneď prvý večer z toho vznikli takéto podarené fotky. Takže môj prvý dovolenkový outfit pozostával z týchto prenádherných Bomprix šiat, ku ktorým sa fantasticky hodila moja Yves Saint Laurent kabelka a Stradivarius sandálky. Inak moje momentálne najobľúbenejšie kombo doplnkov. Outfit som potom už len zakončila Reserved okuliarmi a Pierre Lang šperkami. Toto je inak taký ten outfit, ktorý sa perfektne hodí aj na letnú dovolenku, ale s lodičkami a nejakou väčšou pracovnou kabelkou, kľudne aj do kancelárie. Večer sme zakončili v reštaurácii Marina s výhľadmi na more, ktoré ale v mestečku Primošten nie sú ojedinele, pretože celé mesto je v podstate taký miniatúrny poloostrov, takže je tam množstvo pláží, ale aj reštaurácií s výhľadmi. Dajte mi inak do komentára vedieť, či už ste tam niekedy boli. Where are you from? We are from Slovakia. Dobrú chuť. Ďakujeme. Na ďalší deň sme mali zatiahnuté a o pár stupňov chladnejšie, čiže ideálne podmienky na túru, respektíve takú prechádzku a výstup, čo absolvujeme každoročne, keď sme v Primoštene. Sem ideme. Nachádza sa tam totižto jeden svetový unikát, najvyššia socha Panny Márie meriaca 17 metrov a vážiaca 45 tón. Je to najväčšie dielo svojho druhu na svete a naozaj sa to oplatí vidieť. Či už ste veriaci alebo nie, čiže môžete sa na to pozrieť ako na umelecké dielo alebo pútnické miesto. Dá sa tam ísť autom, ale aj pešo z mesta Primošten, no a trvá to približne hodinu. Polovicu cesty pôjdete nádhernou prechádzkou po Primori, no a druhú polovicu mierne stúpanie po nedávno vybudovanej ceste.
Hore vás čakajú prekrásne výhľady, ale aj umelecký skvost v podobe tejto sochy. Je inak vykladaná metalickou mozaikou, takže keď svieti slnko, tak opticky pôsobí, ako by svietila. Čo sa môjho športového outfitu týka, tak som mala na sebe set značky Onesie z e-shopu About You, ale kupovaný už pred pár rokmi, takže rovnaký už nezoženiete. Podobné sety, len v iných farebných kombináciách a potlačiach, ale stále v ponuke majú, čiže nechávam ich prelinkované v popise pod videom, určite pozrite. Na obute som mala najpohodlnejšie tenisky, moje obľúbené Adidas Ultra Boosty v čisto bielej farbe. Naspäť sme išli pre zmenu trochu inou cestou, takým lesíkom, no a potom znova popri mori. Po ceste sme nazbierali figy a bolo to naozaj krásne. Tento výstup je každoročne moja najobľúbenejšia časť dovolenky, ale teda len za takéhoto počasia. V 30-kách vám to veľmi neodporúčam. Počas dňa sa nám krásne vyčasilo, tak sme si večer mohli užiť nádherný západ slnka, popri ktorom som nafotila ďalší bomprix šaty. Tentokrát takéto off-shoulder maxi. Doplnila som k ním And Other Stories, remienkové sandálky, no a rafiovú kabelku značky Glamorous z e-shopu ASOS. Na večeru sme boli v reštaurácii Mediterrán, ktorú ak niekedy budete v Primoštene, musíte vyskúšať. Je kúsok drahšia, ale ja som asi v živote lepšie krevetovo-hluzovkové cestoviny nemala. Ak máte radi morské plody, tak tam určite prídete na svoje. Len upozorňujem, že je tak trochu zastrčená v strede mesta a treba ju hľadať, ale úplne stojí za to. Ak niekedy budete váhať nad dovolenkou v Chorvátsku v septembri kvôli teplote mora, tak vás môžem ubezpečiť, že bolo úplne príjemné, okolo 25 až 27 stupňov. Inak ísť na dovolenku takto po sezóne má podľa mňa samé výhody. Menej ľudí, pretože všetky rodiny so školopovinnými deťmi už odišli, príjemnejšie teploty, no a lacnejšie ubytovanie. Naša obľúbená zábavka počas tejto dovolenky bola rozhodne stand-up paddling. Dá sa tam aj požičať, ale ja som tento rok priniesla vlastný z Lelosy. Je nafúkaný behom pár sekúnd a je tak pevný, že udrží 2 a kľudne aj 3 osoby, čiže my sme ho s mamou niekedy využívali aj takto vo dvojici. Precvičite si pri ňom ruky, no a ak pádlujete po stojačky, tak aj nohy a je to okrem zábavy aj príjemný taký mierny workout. My sme skrátka môj paddleboard tento rok využili úplne na maximum. 하늘에 핑크빛 구름 네 손에 나에게 준 chocolate I'm feeling so good 눈에 보이는 모든 게 예뻐 You already made my day 다가와서 꽉 안아줄 때 충전되는 이 Primošten je síce krásne, ale naozaj malé mestečko, takže sme sa jeden deň rozhodli ísť na výlet do vedľajšieho, oveľa väčšieho mesta Šibeník. Najprv sme sa prešli prístavom pri západe slnka, potom si pozreli nádherné historické centrum, no a zakončili sme to výstupom na pevnosť s prekrásnymi výhľadmi. Predtým, ako vám to ale všetko ukážem, poďme sa v rýchlosti povenovať môjmu outfitu, ktorý spájal nádherné zlaté a super pohodlné našuchovačky značky Voyage, elastické maxi šaty značky Ford & Reckless, kupované na e-shope ASOS, na rafiovú kabelku značky Glamorous, rovnako kupovanú na ASOSe. V tomto outfite som sa za celú dovolenku cítila asi najlepšie. Od tých neutrálnych farieb až po lichotivú siluetu. Toto je stelesnenie môjho štýlu. No aby som nezabudla, outfit som doplnila ešte aj mojimi milovanými Chanel náušnicami, ktoré som si svojho času priniesla z Dubaja.
Prekrásne historické centrum Šibeníku je poprekladané naozaj fotogenickými uličkami a kútikmi. No a pre milovníkov histórie je mesto úplným rajom, pretože tam okrem tejto katedrály svätého Jakuba, ktorá je inak zapísaná aj v zozname UNESCO, nájdete aj dve obrovské pevnosti, cez 20 kostolov, ale aj múzea a galérie. My sme tam boli len na jeden večer, takže sme si zo všetkých tých možností vybrali výstup na najznámejšiu atrakciu, a to pevnosť svätého Michala. Z centra k nemu vedie asi polhodinová prechádzka a milión schodov, ale tie výhľady, čo vás hore čakajú, úplne stoja za to. Ak sa tam rozhodnete ísť, len vám radím vhodnejšiu obuv a tiež gumičku do vlasov, lebo nás tam riadne vyfúčalo. Hore na pevnosti je inak vytvorené aj takéto sedenie, no a často sa tam počas leta organizujú rôzne akcie. Ak teda chcete nejako vychytať, pozrite si vopred ich program online. Chcela som sa s tými výhľadmi trochu pofotiť, ale pri takomto vetre väčšina fotiek skrátka vyzerala takto. No ale nakoniec sa nám ich teda podarilo aj pár spraviť. Na výhľady sme si hore užili od denného svetla až po takýto prekrásny západ slnka. Tie farby boli úplne neskutočné. Mesto bolo inak na noc takto vysvietené v rámci stredovekých trhov, ktoré sa tam každoročne v septembri konajú. Ide o veľkú akciu zahrňujúcu nielen vlastné trhy, ale aj bohatý kultúrny a zábavný program. Šibeník si oblečie také pomyselné renesančné rúcho a jeho ulice, uličky, ale aj námestia ožijú stredovekou atmosférou. Vďaka tomuto podujatiu si viete predstaviť, akým dojmom pôsobil starobilý Šibeník. My sme tam úplnou náhodou vychytali tenorový koncert a vážne to malo takú retro atmosféru. Veľmi sme si to užili. No ja som momentálne vo výpovednej lehote, pretože som dala výpoveď skrz moje sťahovanie do Dubaja, čiže nemám nárok na dovolenku, takže ja z Chorvátska aj pracujem. Takže pred prácou medzi takou 6. až 9. chodívam behávať alebo sa prechádzať, plávať, skrátka využívam ten čas ráno pred tým, ako začnem pracovať. No a tieto skoré rána sú tu strašne pekné. Nikde nikoho, a ten život sa ako keby ešte nerozbehol a začínam pomaly chápať ten 5 AM Club, ak ste už o tom počuli, a ľudia, ktorí strašne skoro vstávajú a tvrdia, že sú produktívnejší, že im to skrátka vo všetkých smeroch prospieva, tak ja to tu takto na dovolenke skúšam a som s tým celkom spokojná. Možno to implementujem aj do môjho bežného života. Musím ale uznať, že to ranné vstávanie uľahčuje aj to prostredie, pretože keď máte pred domom toto, tak sa na to vyslovene tešíte. Naproti tomu v Bratislave som obklopená panelákmi a neúplne pekným prostredím. Aj keby som si privstala, tak ma to skrátka von behať, prechádzať sa alebo skrátka niečo vonku robiť absolútne neláka. Počas tejto dovolenky som inak počúvala zameškané podcasty od jedného z mojich najobľúbenejších podcasterov, Dannyho Morella, ktorý je síce o dosť kontroverznejší ako napríklad Jay Shetty alebo Mel Robbins, ale rieši naozaj zaujímavé témy a tiež ma baví jeho entuziazmus, s ktorým o veciach rozpráva.
Rieši hlavne témy mužskej a ženskej energie, financial abundance, healing a tiež všetko súvisiace s plant medicine. Čiže ak vás tieto témy zaujímajú, určite si ho vypočujte. My máme inak hneď vedľa domu takýto figovník, takže keď idem behať, tak si po ceste ešte aj v úvodzovkách nazbieram raňajky a tentokrát sa mi zadarilo nájsť dosť veľa zrelých fig, takže veľmi sa teším, spravím si ich s jogurtom, ovsennými vločkami a oriškami. Po práci som vždy ešte strávila nejaký čas na pláži, no a potom vyrazila s rodičmi do mesta na prechádzku popri západe slnka a na večeru. No a z týchto prekrásnych rúžovo-oranžových prímorských západov budem ešte dlho žiť. To bolo úplne neskutočné. Jeden z mojich najobľúbenejších dovolenkových outfitov boli rozhodne tieto mango nohavice kupované na About You a ešte stále dostupné v kombinácii s týmto čiernym crop topom značky Reclaimed Vintage z ASOS. Mám ho síce už niekoľko rokov, ale pokúsim sa vám niečo podobné prelinkovať do popisu pod videom. Outfit som potom doplnila mojou milovanou Yves Saint Laurent kabelkou, ktorá sa, ako vidíte, hodí úplne ku všetkému a klasickými Ray-Ban okuliarmi. No a z Chorvátska sme nemohli odísť bez toho, aby sme si aspoň jeden večer nedali takýto seafood plate. A síce viem, že morské plody delia ľudí na dve skupiny, ale ja osobne ich úplne zbožňujem a táto večera bola pre mňa fantastická. Dúfam teda, že vás dnešné video bavilo, ale budúci týždeň sa už presunieme od letnej módy k tej jesenej, pretože sa budeme baviť o tohtoročných jesenných trendoch. No, nedlho sa tiež chystám na víkend do Paríža, takže sa môžete tešiť aj na ďalší travel vlog, no od októbra aj na moju novú rubriku a lifestyle vlogy z môjho života v Dubaji. Prihláste sa teda na odber môjho kanálu a nenechajte si moje ďalšie videá uísť. Majte sa zatiaľ krásne. Ahojte!